Takže máme za sebou zápas s Kotešovou, vyhrali ste 3-1. Ako by si zhodnotil zápas s posledným mužstvom v tabulke? No, zápas bol ťažký, počasie bolo, ako vieme, slnko svietlo 30 stupňov, takže nechceli sme ísť podceniť, chceli sme ísť napadnúť, dať hneď góly rýchle, aby sa nám dobre hralo, aj to sa nám podarilo 1-0. Vyhrávali sme, potom sme dostali gól aj na 1, ale nezložili sme zbrane, dali sme 2 góly a zaslúžene sme asi vyhrali, si myslím. Bolo to ťažké, kým to slnko svietilo, potom to vyzeralo tak, že keď to slnko trošku zašlo, že aj tá hra sa zlepšila. Ako keby sme, áno, ako zašlo slnko, tak začali lepšie hrať. Nahrávky, všetko nám celkom vychádzalo, góly tam padli, že sme spokojní. Že posledný domáci zápas v tejto sezóne, tak trochu aj priestor na zhodnotenie možno, takže ako by si zhodnotil tú celú sezónu? Tak takáto sezóna už dávno nebola, odkedy sme postupili do 5. ligy, 3. miesto, sme si vlastne dneska potvrdili víťazstvom. My sme rádi, 3. miesto, to 44 bodov, spokojnosť podľa mňa. Myslíš si, že tento tím má na postup do vyššej súťaže? Myslím, že keď doplníme nejakých 2 hráčov, ešte teraz nie je až tak moc nás, 2 dobrých hráčov, tak si myslím, že na budúci rok sa to dalo pomýšľať o postupe. Dobre, ďakujem. Nie, za čo.